tam u ďalšie videa. A dnes tu máme Stumble Guys. Tam máte moje meno, keď chcete. Ninja Yellow. Hlavne tu mám nejaké skiny chlapece. To ja mám totiž na tom, na svojom účte. Mám ako na počítači, teraz sa točím na mobile. A na počítači mám 4 mytikaly, možno 4 mytikaly, alebo neviem, možno 5 mytikaly, neviem, chápete. A plus ešte špeciálu a plus testa mám. A tak, tu loptičku a tak ďalej. Ne. Že to pokakalo ľudia, že by som kývol. Bože, to bolo tesné a griť. Dýcham, ľudia. Ja dýcham len tak. Ne, yes! Hošankovia, let's go! Čo padne? Jo. V tomto som profi, dúfam, že posledné padne Blockdash, lebo v tejto hre som druhý najväčší profik a Blockdash Angles a tak. Ja som najväčší profik. Proste viem tu hrať, chápete, som skúsený. To niekedy takto spravám, ale ja mám takú tú, ktorá viac ťa odpálí, taká tá rukavica, ktorá ťa viac odpálí. Nie túto, ktorá ťa málo odpálí. Čiže nie túto, ale takú jednu inú. Uši, tesne agriť, tesne. Tuto nie, ale takú tú inú. Ešte, to bolo tesné gry. Bolí ma. Jo? Nie. Laser. On mi teraz iba nekýtal. Prečo laser Blockdash? Ne, neznášam to nemrať. Laser Blockdash neznášam. Máme skúsiť obskôr? Mám skúšať obskôr? To mi napíšte po toto video do komentárov, či mám spraviť videjko, kde dám aspoň 10 obskokov po sebe. Takže budem to točiť dokedy nedám aspoň 10 obskokov po sebe. Alebo kúši 100. Pokiaľ na tomto videu bude 400 zhliadnutí, tak 10 lajkov, tak to kľudne natočím pre vás. Ne, škoda, bolo to tesné. Už musíte oznať. Nechcem. Ešte neviem prečo, ale ja chcem raziť tú slajdku. Tam to určite zatočíme si, že prečo nie? Reklama. Hurá. Jubi. Ty kokos, to bude tesné. Že teraz, keby mi to padlo, by som sa dosral. To ešte dosral,
Ne. Toto videjko bude to, nevím, půlhodinkové. Nevím, ještě dám z pernička. Kamož, doufám, že nevím, co urobím. To doufám, že budeme mít takovéto pernička, si to podle náhodou vyrobím. Jak chcete, myslím, napište mi do komentářů, potom ještě, či chcete, aby jsem spravil tu perničku, takže Drakos, plasterníkos. Jo, to čo? Už já chci čo najviac těch trickshotů spravit. Nevím proč, ale mám chuť spravit čo najviac těch trickshotů. Yes. Bravkovia. Ne. Pojď. Ne. No. Ne. Dobrý. Pojď. Kámo. Ne. Dýchám. Ne, nedám to. Škoda. A máš jeden nápad. Počkej, mám tikety? Yes. Jo, mám 15%. Jo, moje zada. Jo. Tak a nemám čas ztrácet čas. Už nikdy jsem nedal taky ten s tím vykričníkem na konci. Ne, lebo nie som taký profil. Boxy. Yes, poď. Yes! Na tomto som nikdy nespravil, na tom. Je. Ne, to som mal len close. Nasratý. Poď. Tak. Ne. Yes. Rýchlo. Nemôžu to dať. Ne, nemám šanci. Jo.
Hošit, spravím to takto. Dostaneme sa do druhého kola. Dúfam. A zahrám si turnaj už. Berete. Už minule som sa odstrelil sem. No viete kam, lebo som vám to neukázal. Tam. Neviem čo. Idem. Chudák. Zabloknul len to. Jo. Môžem spraviť chybu. Bum. Yes. A teraz skúsim ten obskok. Teda, jaký obskok trepem. Kamo, čo to je? To. Prosím, aspoň do tohto kola, nech sa dostanem. Kamo, ešte pokým sa tam dostanem, tak už budú tam 15 hráči. Jo, ne. Počkaj. Yes! Mám to konečne po 100 rokoch. Kde to bolo? Konečne. Činde. No to baby. No čo nevrajte. Tešíte sa na stream, keď spravíme. Prvý stream v živote. Poď. Ne, škoda, nedoletěl jsem tam. Tak teda žiadne 3. Kam sa bojím, že ma chytne karma. Prvá karma. Druhá karma. Ja mám chuť sa aj reálne tej baby úplne smiať. Môžu tam úplne rozplešťu. Oši, kúknite si to ešte raz. Posunite to na sviatlo tam, kde je ten mlyn. To dajte. Presne na 10:11 to dajte. OK. Let's go! Ešte banánové šlupky. Banánové šlupky. Od banán. Čo mám ja tu? Tam som sa odstrelil. Jo, dá to tento, čo má tú loptu na stopku. Ja už môžem aj tu v tejto poslednej hre dávať triky, lebo nemám šancu. Absolutne, oni to dajú za čo? To sa dá občúrať? Joj, to sa dá občúrať? Čo? Som nevedel, že sa to dá občúrať. Čumete? Ja plnám tento triček. To je banánu. Šupka banány. To sa tam ani nedostaneme, až tam je prvý človek.
Kámo, to bolo... Nice. GG. OK. GG. Ovládajú. Teraz som mal akorát Fortnite vidia. Je to Sadik. Je to tu, ideme turnajus. Tu mám rád, ja. Od banánu. A v týchto turnajoch som mister. A na konci som není mister. Jako top score som mister. Na to posledný som mister. Bum. Mistr Las Pernicos. Toto perničko budem volať Las Pernicos. Alebo povedzte mi, jak mám volať tohoto medovníka. Napíšte do komentárov. Nejaké dlhé komentáre, čo som vám teraz povedal, dajte nejaké dlhé komentáre. Všetko tam napíšte. A keď chcete, tak tam môžete jednu vec napísať. Nechcem vás do toho nutiť. Preto som tu skládka, aby som mal troliť gumy. Tak, som pripravený. Yes, presne na to som pripravený. Nedáte mi nič. Ne, nič.